Prevážali náklad, ktorý bol dlhší ako 8-poschodový panelák. Náročnú jazdu majú za sebou vodiči ťahačov a ich sprievod. Do rozostávanej fabriky vo Valalikoch prevážali betónové väzníky. Nadrozmerný náklad, aký na cestách nevidíme často. Všetko je pripravené a môže sa ísť na cesty. Bude to trošku zábavy, ale dáme to. Víš, to povídám ja, že nič ten tvrdý chleba má. Na vodičov čakalo viac ako 300 kilometrov. Vyštartovali zo šalej jazdy, si rozdelili na viacero dní a na cestách boli najmä v noci. Treba predvídať na autá, čo idú oproti, dávať aj na nich pozor, aby boli aj oni ohľaduplnejší. Celková váha každého kamióna aj s nákladom bola asi 60 tón. Najmä dĺžka ale dala zabrať. Pozor, auto vám to zavadzia, idem to trošku musím odstaviť. Dobre, v poriadku, pekne prejdete, nemá tu žiadny problém. My pri tejto dĺžke si nadbiehame aj do protismeru. Hlavne križovatky niekedy riešime v protismere kruhovej objazdy a také. Soroška, sú tam dosť ostré zátačky, takže tam trebalo veľký pozor dávať, natáčať zadné napravy, aby sa zmestili, zozadu im hlásiť, ako na tom stoja. Niekde bolo treba odstaviť aj dopravu. Paradoxne v cieli im dal terén zabrať najviac. Je tu také blato, že šmýkajú kamiony, takže pri tých váhach to je komplikované. Dobre, chalani, takže zvládli sme to pekne a môžeme sa tešiť na ďalších 36 kusov. Marian Ujházy a Peter Ziman, televízia Markíza.